But they're attacked. It's for sale, mate. Oh, is this just a big estate agent? Takže nachádzame sa v prvej hradnej galérii. Nábytok, ktorý tu máte možnosť vidieť, je v empírovom slohu a pochádza z 18. storočia. Táto miestnosť slúžila hlavne na stretnutia, čo sa týkali Oravskej župy. Rečaný tretí je Pavel Madučany, v strede je Edmund Ziči a ten posledný je Juraj Turzo. Za tým veľkým obrazom sa nachádza tajná chodba, ktorá vedie až do hradnej kaplne 18. storočia. Viaže sa k nej pekná legenda, ktorá dáma sa do neho pozrie, ostane, že Amerika, Afrika, Ázia a Európa ako prikrývka na člni, keďže mala veľkú skladský salónik, ktorý slúžil hlavne pre hradných pánov, ktorí sa venovali lovu. Na stenách máte možnosť vidieť. Budeme prechádzať cez ďalšie 4 malé salóniky, ale keďže sú dosť malé, ja vám hlavne upozorniť v každom salóniku na niečo. Takže v prvom je to hlavne baroková, takže nech sa páči, prejdeme ďalej. I think this is the description of how big they'd be as well. Oh mate, yeah, of course this is the Asia bit. Oh, keep it in my head. Fuck's sake. Mate, all these Hungarians are so small. Doing something new. A giant bear. Bear. 2 bears. Oh. Dirty bears. Got it done. That's what I get my women to wear in bed, mate. Probably as heavy as Should be replaced. fat spears. Haven't got the fan trying to stick out. To keep it. The car. Take what I've got on that. Wow, was it close? Very close. Sick. Mate, don't worry. Excuse me, how long does this take? Trval približne 2 týždne a bolo ho vidieť až do Krakova. Niektorí vravia, že až do Budapešti. To už to 500 000 celu. Tá sa nachádza približne 112 metrov nad úrovňou rieky Orava. Keď sa pozrieme smerom na sever, môžete vidieť, máte veľmi pekný pohľad na západné Tatry, nazývané tiež Roháče. Trošičku nižšie, keď sa pozrieme, je vrch Kličera,
Na juh je to Malá Fatra a teraz po mojej pravej ruke sa nachádza vrch Šibenica Korvinovho paláca. Okolo nás sa nachádza celá časť Korvinovho paláca. Pokrýva ho prirodzený porások ako na hlavnom nádvorí. Nachádza sa tu aj expozícia feudálnej justície nazývaná tiež Mučiareň. Nej máte možnosť vidieť všetko. What's that? What a piece of shit. A castle tour. It's just wow. Look at that. I just don't understand how his head's missing. Svedčia aj vitrinka pred nami. Táto vitrinka je dozornená o knihy vypožičané z Čaplovičovej knižnice v Dolnom Kubíne. Nachádzajú sa v nej aj dobové globusy. Celou dominantou tejto miestnosti sú tieto erbové stoličky. V prvej polovici sú to krajinné erbové stoličky, prvé je Slovensko, Československo, Uhorsko. Yeah. Jozef Gruben a Anton Kocian. Po vitrínkach máte možnosť vidieť prírodné podmienky regiónu Orava. Vlastne okolí. That's the castle. Where we're at. Where? It's in the metal floor, look. Oh, have it? While being fucked. There's a front part on top of it. Not here. When we have a deer. A deer. Whoa. What's that one? It's all about the beats. Vintage beats. It's all about the vintage beats.